Príjemný podvečer, priatelia, vitajte pri sledovaní Žihadla. Do nášho štúdia dnes prijali pozvanie dvaja milí, mladí, šikovní, talentovaní, kreatívni hostia, členovia folklórneho súboru Zemplín, konkrétne inžinierka Katarína Sabová, organizačná vedúca folklórneho súboru. Vítajte u nás. A magister umenia Miroslav Kistý, tanečný pedagóg. Dobrý deň. Vítajte. Takže, prečo sme sa stretli? Vy ste sa nedávno vrátili z také veľmi zaujímavej akcie, z akcie zo vzdialenej krajiny. Ste doma zhruba týždeň, čiže ešte tie emócie a tie zážitky pretrvávajú, sú také čerstvé. Preto práve toto pozvanie, aby ste sa s tým pobytom a so všetkým, čo sa tam stalo, čo ste tam zažili, aby ste sa podelili teda aj s našimi divákmi. Čiže, aby sme boli konkrétni, vy ste sa zúčastnili s vybranou skupinou z folklórneho súboru veľtrhu Westlake International Expo v Číne, v čínskom Šanghaji. Čiže, Katka, možno na ten úvod slovo pre vás. Skúste nám teda povedať, akým spôsobom vlastne sa folklórny súbor z malého mestečka na Slovensku dostane na takýto veľtrh svetový, kde vlastne reprezentujú či už predávajúci, alebo možno tí zástupcovia kultúry z celého sveta. Mm-hmm. Takže, súbor Zemplín každoročne absolvuje vystúpenie ako doma, tak aj v zahraničí, kde prezentujeme svoju tvorbu a to, čo máme v repertoári, tak aby to diváci prijali a pochopili. Nenechávame si to aj na domáce, iba teda pre domáce publikum, ale snažíme sa každý rok aj vycestovať a reprezentovať aj mesto, aj Slovensko v zahraničí. A do Číny sme sa dostali na základe kontaktu cez sprostredkovateľa pána Semíka, ktorý je z Bratislavy a je to teda bývalý folklorista, ktorý vie teda, čo súbory chcú a potrebujú aj na tú zahraničnú reprezentáciu. Takže pán Semík bol aj s nami vlastne v Číne a trošku iba popravím hneď tú informáciu, nakoľko festival sa nekonal priamo v Šanghaji, ale v meste Hangzhou, ktoré je vzdialené asi 260 km a je to známe mesto hlavne pre panovníkov, ktorí si tam chodia odýchnuť a majú tam také kvázi letoviska. Takže tohto festivalu sme sa zúčastnili od 9. októbra. Vrátili sme sa, ako ste spomínali, minulý týždeň v útorok 22. októbra. A z Michaloviec sme vycestovali v 32 členej skupine ľudí spolu s pánom Semíkom. Dobre. Skôr predpokladám, ako ste sa na takúto ďalekú cestu vybrali, museli ste zostaviť choreografiu. Existoval nejaký kľúč alebo nejaké podmienky, ako tú choreografiu postaviť, ako čo najlepšie reprezentovať náš región v takomto vzdialenom svete, aj tak, aby bola pochopená. Čiže ako ste to vlastne, akým spôsobom ste to robili, akým spôsobom ste sa pripravili. Áno, tak choreografie boli postavené už predtým, avšak program ako taký sa musel zostaviť nejakým spôsobom na ľudí, ktorí idú a na podmienky, ktoré tam boli vytvorené a ktoré asi v zahraničí sú potrebné, lebo nie všetky choreografie sa dajú odprezentovať a ostanú pochopené v zahraničí. Takže to mal na starosti výber programu pán umelecký vedúci, pán Hvižďák, ktorý sa tentokrát zajazdu nezúčastnil, ale vlastne pod jeho hlavičkou sa program vytvoril umelecky. Vybrali sa veľké choreografie, hlavne veľké choreografie na veľa ľudí, lebo podmienky, ktoré sú v Číne vytvorené, Čínárovi všetko gigantické, tak aj javiska sú veľké a málo ľudí by sa tam stratilo. Tak a my sme sa snažili ten program tak upraviť, aby to teda bolo schopné vystupovania, aby to ľudí zaujalo. A veľmi ich tam, dostali sme upozornenie teda, že ich veľmi nezaujíma spev. Lebo keď sa na javisku stojí a nehybe sa, tak pre nich to je málo zaujímavé. Tak sme sa snažili aj ten celý program, tú koncepciu programu vytvárať tak, aby toho spevu tam bolo čo menej, čo najmenej a čo najviac tanca. A taká perlička k spevu, že mali sme vytvorený aj jeden spev, teda ich pieseň, tradičnú, naše spevačky sa toho ujali. A vyšlo im to celkom dobre. Uh-huh. A aj keď možno nevedeli úplne, o čom spievali, ale zvládli to a Číňania boli z toho fakt zaskočení. Keď počuli naše spevy a hneď za tým dali dievčatá čínsku pieseň, tak boli z toho zaskočení. Bola to nejaká ich ľudová pieseň? Bola to ich ľudová pieseň, áno. V našej úprave.
Áno, oni ju poznajú všetci, je to taká ich tradičná ľudová pieseň, takže pre nich to bolo známa vec, keď to počuli, tak hneď ožili. Mm-hmm. Hovorí sa, že je lepšie dvakrát vidieť, ako raz počuť, čiže my teraz na chvíľočku prerušíme túto našu debatu a doprajeme našim divákom ukážku. Nech sa páči. Ukážku, pokračujeme ďalej. Aká bola cesta? Predsa len ste možno zvyknutí skôr na menšie vzdialenosti. Toto bolo určite aj veľmi náročné, čiže čo všetko ste možno na tej ceste zažili? Tak cesta bola dlhá. Celkovo let trval 15 hodín, avšak začneme ešte od začiatku, keď sme vlastne vycestovali autobusom do Viedne, odkiaľ sme leteli. Pre mnoho ľudí zo súboru to bolo prvé stretnutie s letiskom a s lietadlom. A tak boli z toho rozčarovaní a boli radi teda, že to vidia. A hlavne už z tej stravy, z toho letu, z tých prestupov. Potom medzi pristate sme mali v Dubaji, kde sme mali čas na to, aby sme si obzreli letisko. Z letiska sa von dostať samozrejme nedalo za ten krátky čas, ale mali sme na to čas, teda prejsť si letisko. A potom sme prileteli do Šanghaja, kde vlastne nás už čakal autobus a sprievodcovia. Cesta bola zaujímavá, každopádne v spojení 32 ľudí, ktorí sa poznajú. Aj ste si zaspievali po ceste? Aj sme si zaspievali. Ešte v autobuse, v lietadle to tentokrát nebolo, ale v autobuse sme si zaspievali. Dobre, čiže došli ste tam, vlastne ujali sa vás, predpokladám, domáci organizátori, ako sa vlastne, aký bol ďalší priebeh vašej cesty? Vlastne prvá takáto zmena nastala hneď po príchode, kedy sme sa podľa pôvodného plánu mali presúvať hneď autobusom do mesta Hangzhou. Ale keď sme prileteli na letisko, tak nás sprievodcovia oznámili, boli to dvaja mladí ľudia, študenti angličtiny. Oznámili teda, že ostávame spať v Šanghaji, lebo boli tam nejaké komplikácie a čínske zákony, teda tu možno je to takisto pikoška, vlastne nedovoľujú prejazd autobusom od 2. do 6. rána v noci, teda nať po diaľnici. Takže my sme kvôli tomu museli zostať prespávať v hoteli v Šanghaji a až na druhý deň na obed nás privítalo už teda sľúbené mesto Hangzhou. Čiže je tam zákaz iba autobusom v týchto? Áno, tak týchto. Nám to bolo vtedy vysvetľované. Áno, bola to taká pikoška hneď z rána, teda o polnoci, keď sme prišli, ale potom už vlastne ten festival prebiehal v takej nie každodennej rutine, lebo každý deň sa samozrejme líšil, ale taký ten festivalový deň obsahuje samozrejme ráno
vstať na raňajky a už fungovať podľa festivalového programu, či už sa zúčastniť nejakého vystúpenia, alebo ísť na nejakú prehliadku pamätihodnosti. Uh-huh. Dobre, koľko tých vystúpení ste mali v priebehu tých dní, ktoré ste tam trávili? Mali sme 10 predstavení sme mali. Uh-huh. Vlastne bolo ich 10, neboli nejaké extrémne dlhé, práve naopak, trvali od 15 do 25 minút, to znamená pre nás niekedy 2, niekedy 3 tance. A samozrejme so spevmi. A podmienky, ktoré tam boli vytvorené na tancovanie, na predstavenie, teda celkové, tak boli vyhovujúce celkom, avšak ten koberec, ktorý tam bol na javisku, čo je taká rarita ich čínska asi, keďže tiež stále ostávajú na komunistickom systéme a červená je ich farba, tak práve ten koberec červený na každom javisku, aj tu sa stane, že na niektorých javiskách je koberec, ale tam je na každom a na každom je červený. To je také hollywoodske. To je áno. Dobre. Mňa by zaujímalo určite, keď ste tam už išli, dostali zo seba to najlepšie, reprezentovali Slovensko, Európu, mesto. Aká bola spätná väzba zo strany ľudí, ktorí si váš program pozreli? To môžete obaja asi, s každým možno zo svojho pohľadu. Tak obidvaja sme prakticky boli na javisku, to poviem takto, lebo obidvaja sme boli vo funkcii účinkujúcich. Áno. Tí diváci sú takí strohí a oni sa veľmi neprejavujú. Oni zatlieskajú, ale aj tým svojim. Potom sme si najprv všimli, že teda nám netlieskajú veľmi, ale netlieskajú ani svojim. Mm-hmm. Oni im tak na krátko, rýchlo zatlieskali a čakali, že čo príde ďalej. Že stále ďalšie a ďalšie. Oni boli takí stále v očakávaní, ale to nikomu tak netlieskali. Takže to sme zvyknutí. V Ázii to je tak. Ako bol vôbec prepáčte, Katka, chceli ste niečo? Nie. Možno ten vonkajší prejav radosti z vystúpenia, možno takýto nemali, ale na ich tvárach, aspoň ja, keď som niekedy pozrela do toho publika, tak bolo vidno, že sú v očakávaní, že čo sa bude diať a musíme si priznať, že náš folklór je pre nich iný. Keď sa objavia krojované dievčatá, krásne namaľované, učesané v krojoch, zatočia sa, tak je to pre nich to iné. A takže myslím si, že celkový sumár, čo sa týka úspechu u publika je... Ešte by som spomenul, keď môžem, že oni majú... ich tanec sa vyznačuje tancom a pohybom horných končatín, kdežto náš spočíva na tanci dolných. A to pre nich je strašne zaujímavé, lebo oni tancujú rukami a vrškom a my nohami a to znamená veľa pohybu. Pre nich to je zaujímavé a to sa odzrkadlilo hlavne u fotografov, ktorí boli všade, na každom mieste. Bolo ich fakt, no desiatky tam boli fotografov a stačilo, aby sa človek na chvíľu usmiel a už bol minimálne 10-krát odfotený. Takže. A určite aj tým temperamentom ste sa líšili od ich takej tej pôvodnej tak kultúry. Určite je to úplne niečo iné, naša kultúra od ich. Mňa by ešte zaujímalo, ste boli súčasťou programu, kultúrneho programu, možno aké boli ďalšie tie zložky, zaujalo vás tam niečo? Bolo to také rôznorodé, pestrejšie, alebo ako to tam vyzeralo vo všeobecnosti ten program kultúrny? Tým, že to teda nebol vyslovene folklórny festival, ale boli sme súčasťou 15. ročníka West Lane International Expo, čo je vlastne v preklade medzinárodná výstava, ktorá sa týkala všetkých možných oblastí, od stravy, gastronómie až po vedeckú výstavu robotov. Vlastne zažili sme tam aj vystúpenia práve na výstavisku Expo priamo, kde sme sa takisto stretli aj s diplomatmi zo Slovenska, ktorí nás prišli pozrieť a mali tam takisto aj svoj stánok výstavný. Takže to stretnutie nás potešilo. A vlastne tie ostatné skupiny boli napríklad z Afriky, čo bola skupina bubeníkov, respektíve, ktorí prezentovali ich tradičný folklór. A potom tam boli krajiny z Ruska, teda skupiny z Ruska, z Ameriky, ktorí prezentovali ich už modernejší štýl. Čiže takže boli ste to bolo rôznorodé a pre nás taký výnimočný, určite, áno, s tým, určite to vlastne áno. Našou kultúrou a s našim folklórom. Určite každá krajina má svoje špecifika, aj čo sa týka organizácie podujatí. Stretli ste sa tam s nejakými problémami, alebo všetko to fičalo, bolo to tam pre vás príjemné a bezpečné v priebehu tých dní, čo sa týka organizácie? Organizácia, aby ste to tak zhodnotili?
Malinko, čo tam nastalo, bolo to, že to vedenie festivalu sa vymenilo práve tento rok. Takže pán Semi, ktorý teda nás tam posunul a pozýval, zažil pred rokmi trošku inú organizáciu, pričom táto organizácia fungovala tak, ako mala. Z môjho pohľadu, s tým, že sme už pochodili teda pár festivalov a na to možno, ako sa hovorí, aký sú činenia direktívni a spoľahliví, tak mali všetko zorganizované. Na druhej strane nám niekedy chýbali informácie. Čo budeme robiť, kedy budeme robiť, čiže niečo sme si museli vytupávať aj my sami u našich sprievodcov. Ale všetko sa dalo a k všeobecnej spokojnosti sme toho naozaj videli aj dosť a sme zažili pekné vystúpenie, hlavne na tých červených kobercoch. No, čiže prešli sme takú tú pracovnú časť, dôvod, prečo ste sa vlastne zúčastnili toho veľtrhu, festivalu, ale určite ste celý čas netancovali a mali ste čas sa aj zoznámiť s krajinou, s kultúrou, s ľuďmi. Čo všetko ste tam teda stihli zažiť v priebehu tých dní, keď ste mali možno také svoje voľno a priestor na spoznávanie? Tak to svoje voľno sme trávili niekedy oddychom na hoteloch, ktoré boli prevažne, teda nie prevažne, ale všetky, ktorých sme my bývali, boli luxusné. Fakt na vysokej úrovni a častokrát sme vychádzali do ulic, aby sme teda spoznali tú kultúru. A hneď po videní z hotela a zajdení za roh sme videli ten presný opak toho hotela, kde tí ľudia žijú v malých domčekoch, v malých fakt obydliach a tá čistota tam nie je až taká ako u nás, ako sme v Európe zvyknutí. A aj to stravovanie je dosť pre nás nepríjemné, aj keď na to len pozeráme. A potom sme mali možnosť vidieť práve to West Lake, o ktorom je aj ten festival. Boli sme na ňom, videli sme vlastne tú prírodu, tie tisíc jazier, ako to nevravia, že je tam. A boli sme na tradičnom trhu čínskom. Čo na takom trhu môžeme vidieť? Čo všetko? Hlavne suveníry. Tam to bola naozaj ulička zameraná na suveníry pre turistov, kde sa dá kúpiť naozaj všetky možné výmysly sveta od vejárov až po krásne čínske tradičné šaty. Akurát myslím si, že chlapi mali problém kúpiť tam niečo pre seba. To sme potom skonštatovali, že keď sa robila kvázi modná prehliadka na hoteloch, čo si kto kúpil, tak chlapi stále boli minimum. No, takže to bolo také nie veľmi v prospech mužov. Ale navštívili sme krásnu hodvábnu uličku, kde sa predával naozaj drahý hodváb a hodvábne šatky, keďže je tam Vanžo výroba hodvábu priamo. Továren sme síce nenavštívili, ale to, čo sme videli, nám bohato stačilo. A keďže Hangzhou je 2,5 miliónové mesto, takže aj to jazero naozaj stalo za tú prehliadku a vlastne mali sme možnosť previesť sa loďkami po jazere, takže videli sme kus aj ich krás. Mali ste možnosť aj komunikovať alebo stretávať sa osobne s domorodým obyvateľstvom, teda aký máte pocit možno z týchto ľudí, ak ich porovnáte povedzme s ostatnými, s inými, alebo možno so Slovákmi, sú niečím taký špecificky výnimočný? No ja zo svojej komunikácie, ktorú som z nej mal, čo vlastne komunikácia sa ťažko nazva skôr, lebo nikto, oni nepotrebujú vedieť anglicky ani žiadny iný jazyk. Oni sú sebestačná krajina, ktorá si vystačí s tým, čo majú. Oni majú všetko vlastne. Oni majú všetko v svojej krajine, takže oni angličtinu nepotrebujú. Tých sprievodcov, ktorí sme mali, boli asi jediní dvaja ľudia, ktorí v Číne som stretol a rozprávali anglicky. Okrem toho, nikde na ulice, či si kúpiť banány, či v obchode, nikto nevie nič po anglicky. A častokrát využívajú len kalkulačku na to, aby ukázali, koľko to stojí. A sú takí úctiví, ústretoví, alebo skôr oni sú usmievaví ľudia a zase na ulici sa človek stretne s iným typom ľudí, ako dajme tomu aj na tej výstave. Ale sú, no čo sa týka toho správania konkrétne, majú trošku iný spôsob možno stolovania. Tak toto poviem, zažili sme naozaj situáciu, ťa trošku predbehnem, kedy sme vlastne v reštaurácii večerali, nás sa zobrali na krásnu ich tradičnú čínsku večeru, kedy nám podávali a servírovali rybiu hlavu, čo bolo na spôsob ako keby halasle. Tak sme to teda pomenovali, pritom sme sa naučili aj paličkami samozrejme.
tak vlastne pán nemal problém zapaliť si v reštaurácii plnej ľudí a popolník na stole ako si chýbal, tak ohorok zahodil na zem. Takže je to také pre nás nezvyklé. Uh-huh. Takže ten štýl života, či tá hygiena, spomeniem aj teda toalety, nakoľko v hoteloch to zasa, chvála Bohu, teda nebolo rozšírené. V hoteloch boli normálne európske spôsoby toaliet, uh-huh. ale na verejnosti alebo v obchodných domoch to boli... My to voláme mm-hmm. stupačky, takže u nás to nie je zvykom. Čo pre dievčatá, pre teda ostatných členov súboru, čo to ešte nezažili, to bol pomerne šok. No, síce tam bola taká koncentrácia dosť ľudí z rôznych krajín práve v tomto meste, čiže neboli ste možno výnimoční mm-hmm. Európania, ale vy ste, Katka, spomínali, že sa veľmi páčili vaši chlapci domorodým dievčatám, čo ich tak možno najviac, bol v krojoch alebo skôr v takom civile, ako to tam vyzeralo? Prišli pani na svoje však? Tak fotenie naozaj, ja musím skonštatovať, že toľko fotenia sa, koľko sme si zažili v Číne, tak toľko som nezažila nikdy. A to naozaj už máme pár rokov v súbore za sebou a musím mm-hmm. povedať, že tie azijské krajiny sú asi typické naozaj tým fotením, lebo vlastne my sme sa prvý večer ešte ukázali na generálke v civile, večer to bola večer vlastne už pod rúškom tmy a tam bolo v momente asi 20 ľudí s fotoaparátmi, profesionálnymi fotoaparátmi mm-hmm. a to nebolo konca kraja toho fotenia. A naozaj sme boli pre nich aj inými, lebo napríklad moja osobná skúsenosť, išla som do obchodu kúpiť si napríklad ovocie a naozaj ako náhle sme len vyšli z hotela, tak ľudia už len tak do seba strkali a že ide niekto iný proste. Skôr na tej ulici, keď ľudia nás videli, niektorí takí boli domáci, ktorí sa mm-hmm. veľa nepohybujú inde ako doma, mm-hmm. a keď sa tam vyskytne niekto iný, tak už spozorne a tie deti, ktoré tam boli, sa pohybovali, oni strašne mi dokázali popri nás 15 minút behať. Takže ste si zažili nás. Taký pocit výnimočnosti. No, tak áno, pocit výnimočnosti to určite bol. Takže to má podľa mňa zaslanú aj to, že sa chlapci a dievčatá páčili. Áno, no lebo sme, jasné, sme iní typovo, takže... Niektoré čínske dievčatá teda videli ten taký ideál muža v niektorých mm-hmm. našich chlapcov, ktorí mali troška dlhšie vlasy a páčili sme sa. Vždy poteší takýto. Vždy poteší takýto pocit. Takže porozprávali sme si o tých pekných zážitkoch počas vášho 12-dňového pobytu. Možno sa poďme teraz tak trošku k takým praktickým veciam vrátiť. Určite takýto pobyt nie je finančne nenáročný, hej? Respektíve naopak určite je finančne náročný. Predsa len 32 ľudí letecky prepraviť na obrovskú vzdialenosť. Ako riešite túto stránku? Asi to nebude príliš jednoduché, ako ste to mm-hmm. trebárs vyriešili v tejto situácii práve v tomto prípade. Tak samozrejme stále sa snažíme teda zhodnotiť naše finančné možnosti a od toho závisí aj ďalšie vycestovanie súboru. Našťastie Slovensko aj teda aj Michalovce ako mesto poskytujú možnosť v rámci projektov podporiť takéto zahraničné reprezentácie. Takže konkrétne na túto Čínu, na tento zájazd sme boli úspešní v projektovom systéme na Ministerstvo kultúry, odkiaľ sme získali teda nemalé finančné prostriedky. Takisto na vlastne podporu poskytlo aj mesto Michalovce prostredníctvom dotácií, ktoré vypisuje a poskytuje, a pomohli nám aj sponzori. Takže za čo im veľmi pekne ďakujeme každej jednej zložke, lebo naozaj bez ich pomoci by sme sa tam asi nikdy nedostali. A samozrejme doplácame si stále pomerovú časť aj my samotní členovia súboru, ktorí cestujeme. Uh-huh. Takže pomáha teda aj folklórne združenie Zemplín, ktoré v spolupráci so zriadevateľom Zemplínskym osvetovým strediskom organizuje tieto zájazdy. Takže podieľajú sa na tom viaceré zložky, bez ktorých by to asi naozaj nebolo kompletné, nakoľko tá podpora nikdy nie je každý rok istá. Takže čakáme a píšeme a vidíme. Našťastie sa to tentokrát podarilo. Dobre, skúsme to možno tak nejak zhrnúť, ukončiť a možno sa pozrieť do budúcnosti, čo čaká súbor Zemplín, povedzme do konca roka alebo v nejakom takom najbližšom období.
No, ako nám sme sa teda vrátili, pustili sa naspäť do práce. Do písania projektov. Áno, termíny sa blížia, to je pravda. Áno. Takže do konca roka ešte blížia sa Vianoce, takže medzi tým ešte sme stihli vystupovať aj na mestskom úrade s našimi deťmi, keďže bol mesiac už tých starší. Tak teraz najbližšie nás čaká Lucia, vianočné koncerty, nejaké benefičné projekty. A od začiatku roka to už je príprava na letnú sezónu, vlastne na poloročné a záverečné koncerty s detským folklorným súborom Zemplínik. A s veľkým súborom je to už príprava na letnú sezónu a zaháňanie peňazí a ďalších pozvaní na festival. A rozmýšľame, čo uvedieme na 60. výročie, ktoré sa blíži pomaly. Takže už trošku hľadíme aj tých 2-3 roky dopredu, takže... Uh-huh. Už. Čiže dá sa povedať, máte plné ruky práce. Tak. Stále je čo robiť. Stále je čo robiť. A hlavne, keď práca teší a tá vaša je určite nádherná. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa prišli podeliť so zážitkami, že ste si našli čas. Prajem vám naozaj veľa energie, veľa tvorivých nápadov, veľa štedrých sponzorov a... V konečnom dôsledku, okrem teda nadšených tanečníkov, aj spokojné publikum. Ďakujem vám ešte raz. Ďakujeme za pozvanie. S vami sa lúčim, priatelia. Takisto teším sa na stretnutie o 3 týždne. Dovidenia.